Čaute všetci, toto bude také netypické, rýchle videjko, keďže mi ostal kúsok tejto zebrovanej funkčnej látky, teda úpletu. Idem vám rýchlo natočiť, ako si spraviť takúto super čelenku, či na leto, na bicykel, keď beháte. Poďte spolu so mnou si ju ušiť. Takže mi ostal takýto kúsok látky, 52 cm krát zhruba 24, môžete kľudne aj polovicu z toho, ja som si dala celý a ideme to zošiť. Takže to prehneme na polovicu. Nejako takto a budeme šiť, tu vynecháme trošku, aj na konci vynecháme trošku a budeme šiť vlastne len odtadiaľ asi potadiaľ. Nastavíme si pružný steh. Ako som hovorila, nešijeme úplne od kraja, ale začneme trošku ďalej. Teraz to celé prevratíme opačne. Tak. Čiže tu nám ostal otvor. Asi toľko. Aj tu nám ostal otvor. Teraz to otočíme opačne a ideme si spojiť tieto dva konce. Spojíme tento koniec s týmto vrchným koncom. Licom k licu k sebe. Takto. A teraz tento koniec k tej druhej časti. Čiže vám vznikne nejaký taký vejarik. Licom k licu k sebe a ideme to takto prešiť takto dookola. Budem si to takto roztiahnite trošku. Takže takto to máme zašité. Keď to vlastne vidíte, tu sú obidva tie konce, keď to potiahnete, tak máte vlastne pekne zošitý tento stred. A už len tu máte maličkú dierku, čiže ideme toto zašiť. Dáme dnuka, čo nám trčí vonku. A prešijeme len tu kúsok. Tak a vznikne nám vlastne takáto pekná čelenka. Tu môžete zašiť už obyčajným stehom. Takže nám vznikla takáto pekná čelenka. Stred netlačí, lebo je zašitý vo vnútri. Vlastne dvojvrstvová čelenka, ale môžete ju prehnúť na polovicu a nosiť len polovicu z nej, alebo si ušiť len polovicu. Ja mám rada takéto väčšie, keď mi chránia aj uši. Takže čelenka je došitá. Idem si ju dať neviem, s jednou rukou, jak to zvládnem. Chvíľu dám pauzu. Ja mám takúto širšiu, ale ona sa dá v podstate prehnúť aj na polovicu, čiže môžete mať iba polovicu z nej. Ale super, ne? Tak, dúfam, že som vás potešila týmto extra netypickým videom a vidíme sa na budúce. Čaute!